Používanie osobného automobilu je pomerne bežnou súčasťou života podnikateľa. Automobil využíva pri pracovných cestách, ale často aj na prepravu potrebného materiálu alebo tovaru. Ak sa pri svojom podnikaní nezaobídete bez tohto dopravného prostriedku, iste vás zaujíma, aké sú možnosti využívania automobilu v podnikaní. Môžete v podnikaní používať automobil, ktorý máte v súkromnom vlastníctve? Aké výdavky si môžete zahrnúť do účtovníctva, keď používate automobil? O chvíľu sa to dozviete. Automobil môžete do podnikania obstrať viacerými spôsobmi. Kúpou alebo formou finančného prenájmu, tzv. finančný leasing, v oboch prípadoch sa automobil stáva súčasťou majetku vášho podniku. Ďalej môžete využívať na pracovné cesty prenajatý automobil, prostredníctvom tzv. operatívneho leasingu, alebo svoj súkromný. V týchto prípadoch sa automobil nestáva súčasťou majetku podniku. Cena automobilu, ktorý obstaráte kúpou, sa vo vašom účtovníctve stáva daňovým výdavkom. Znamená to, že vám v konečnom dôsledku znižuje základ dane a tým aj samotnú dan z príjmov. Či sa tak stane jednorazovo alebo postupne počas najbližších 4 rokov, závisí od hodnoty zakúpeného automobilu. Ak je totiž jeho cena vyššia ako 1700 eur, musíte ho v zmysle zákona o dani z príjmov odpisovať. Každopádne zaradením automobilu do majetku podniku ušetríte na daní sumu 19 z hodnoty auta, či už v prvom roku alebo počas prvých 4 rokov. V prípade kúpy vozidla do majetku podniku si môžete v účtovníctve uplatniť výdavky súvisiace s jeho prevádzkou, napríklad výdavky na pridelenie evidenčného čísla, opravy, spotrebu olejov, umývanie vozidla, z motorových vozidiel a podobne. Spotrebované pohonné hmoty si môžete odpočítať v limitovanej výške, tejto problematike sa budeme venovať neskôr. V prípade finančného leasingu sa automobil odpisuje rovnomerne každý mesiac počas trvania doby prenajmu. Tam musí byť minimálne 3 roky. Úroky, ktoré podnikateľ platí leasingovej spoločnosti, ale aj ostatné výdavky týkajúce sa prevádzky sú rovnako daňovo uznateľným výdavkom. Je potrebné poznamenať, že v prípade finančného prenajmu ste povinní platiť si havarinné poistenie. Operatívny prenájom je vhodná forma financovania v prípade, ak potrebujete automobil využívať, no nemáte záujem o jeho vlastníctvo. Pri operatívnom prenajme všetky výdavky na servis, poistenie, udržiavanie vozidla a podobne znaša leasingová spoločnosť. V prípade, že by sa auto pokazilo, dostanete na používanie nové. Po ukončení prenajmu sa nemusíte zaoberať otázkou, čo s automobilom ďalej. Leasingová spoločnosť je počas celej doby trvania jeho výlučným vlastníkom, vykonáva údržbu, servis a opravy, ktoré súvisia s tým, aby bol automobil v prevádzky schopnom stave. Znášate všetky rizika spojené s vlastníctvom tohto majetku. V prípade operatívneho prenajmu sú pre vás daňovo uznateľným výdavkom platby nájomného. Rovnako je možné do daňových výdavkov zahrnúť výdavky na spotrebované pohonné moty, pričom tieto výdavky sú z hľadiska dane s príjmou limitované. Na pracovné cesty môžete využívať aj svoj súkromný automobil nezaradený do majetku firmy. Vtedy je uznateľným daňovým výdavkom náhrada za spotrebované pohonné moty podľa cien platných v čase ich nákupu a ďalej výdavok o výške základnej náhrady na každý 1 km jazdy táto náhrada v súčasnosti dosahuje hodnotu 0,183 eur za kilometr. V tomto prípade si nemôžete v účtovníctve uplatniť výdavky na prevádzku automobilu. Využíva tento spôsob sa podnikateľovi oplatí predovšetkým vtedy, ak už automobil vlastní a potrebuje ho aj na svoje podnikanie. Ak je jeho auto staršie a jeho hodnota je nízka, z daňového hľadiska sa neoplatí podnikateľovi previesť ho zo súkromného majetku do podnikania, ale výhodnejšie je preň ho uplatňovať si do daňových výdavkov cestovné náhrady. Rovnako je táto možnosť výhodnejšia, ak podnikateľ auto nevlastní a uvažuje o kúpe staršieho automobilu za relatívne nízku obstarávaciu cenu. Ak ste platiteľom DPH, máte možnosť pri nákupe automobilu odpočítať si zaplatenú DPH v daňovom priznaní k dani z pridanej hodnoty. Znamená to, že v konečnom dôsledku za váš automobil zaplatíte cenu bez DPH. Výdavky na spotrebované pohonné hmoty si možno uplatniť ako daňové výdavky v plnej preukazateľnej výške za predpokladu, že motorové vozidlo je používané výlučne na výkon podnikania. Pokiaľ by vozidlo bolo používané súčasne aj na súkromné účely, nie je možné uvedené výdavky uplatniť v účtovníctve v plnej výške, ale iba vo výške prislúchajúcej pracovným cestám. Príslušný pomer uplatnenia respektíve neuplatnenia výdavkov sa určí na základe evidencie jazd alebo je možné výdavky na spotrebované pohonné látky uplatňovať ako daňový výdavok na základe dokladov o nákupe pohonných látok vo forme paušálnych výdavkov, a to do výšky 80% z celkového nákupu pohonných látok za príslušné obdobie. Pozor, v tomto prípade sa nejedná o paušálne výdavky, ktoré spomíname vo videoprezentácii venovanej dani z príjmov fyzických osôb. Zároveň platí, že takto zdokladovaná spotreba musí byť primeraná počtu najazdených kilometrov podľa stavu tachometra na začiatku a na konci roka. Ak používate automobil na podnikanie, bez ohľadu na to, či je súčasťou majetku vášho podniku alebo nie, máte povinnosť zaregistrovať sa na daňovom úrade a zaplatiť daň z motorových vozidel. Znamená to, že daň musíte zaplatiť aj vtedy, ak využívate súkromný automobil a uplatňujete si cestovné náhrady. Sadzby dane sú diferencované podľa objemu motora vozidla, prípadne podľa hmotnosti a určuje ich vyšší územný celok. Preto sú v rámci Slovenska rozličné. Sadzby platné v jednotlivých krajoch sú dostupné na nasledujúcich webových stránkach a zhruba sa pohybujú okolo 150 eur ročne. Pokiaľ ste živnostník a nechcete viesť účtovníctvo, to znamená, že máte možnosť uplatniť si tzv. paušálne výdavky, ktoré bližšie charakterizujeme vo videoprezentácii venovanej daní z príjmov fyzických osôb, nemáte dôvod na zaradenie automobilu do majetku firmy, keďže výdavky, ktoré vám vznikajú v súvislosti s prevádzkou auta, sa nemôžete dať do účtovníctva. Pre uplatnenie ročného odpisu je potrebné, aby ste mali automobil v majetku firmy k 31. decembru príslušného roka. Znamená to, že ak si podnikateľ kúpi automobil napríklad 7. decembra 2011, môže si za rok 2011 uplatniť ročný odpis v plnej výške. Pri obstarávaní automobilu formou finančného leasingu venujte pozornosť koeficientu nákladov na leasing, ktorý uvádza, o koľko nájomca auto preplatí. Ak je koeficient napríklad 1,2, za auto zaplatí podnikateľ o 20 viac, ako je jeho cena. Ak používate v podnikaní súkromný automobil, v deň pracovnej cesty natankujte pohonné hmoty, aby ste mali doklad o cene pohonných hmot v danom dni. Doklad samozrejme starostlivo uschovajte. Pevne veríme, že ste získali prehľad o tom, čo v sebe obnáša rozhodnutie využívať pri svojom podnikaní automobil. Ak potrebujete získať detálnejšie informácie o tejto problematike, môžete navštíviť portál podnikajte.sk a prečítať si v sekcii prevádzka firmy články venované téme automobilu v podnikaní. Ďakujeme vám za pozornosť a želáme vám mnoho šťastných kilometrov bez nehody.